Spoločnosť Multiveste Slovakia postavila parkovisko s príslušenstvom, ktoré ponúkla mestu Poprad na odkúpenie. Poslanci kúpu odsúhlasili, nakoľko stavba je kompenzáciou za parkoviská, ktoré zanikli výstavbou obchodného centra Fórum. Spoločnosť Multiveste Slovakia postavila parkovisko na základe dohody s mestom Poprad, ktoré tak reagovalo na požiadavky spoločenstva vlastníkov bytov Centrum. Na pozemkoch, kde teda títo obyvatelia mali možnosť parkovať, sa realizuje v súčasnej dobe výstavba obchodného centra Fórum. Takže na základe požiadaviek obyvateľov sme sa dohodli s investorom, že vybuduje toto parkovisko, respektíve ho vybudoval na vlastné náklady a teraz mestu ponúkol na odkúpenie. A to za polovicu obstarávacích nákladov, ktoré boli takmer 182 000 eur. Obyvatelia centra sú s parkoviskom spokojní. Parkovisko máme spravené už niekoľko týždňov, takže s tým sme veľmi spokojní. Momentálne myslím, že môžeme byť spokojní. Spokojní však nie sú s počtom parkovacích miest. Výstavbou OC Fórum síce prišli o 50 a získali 61 nových vyhradených parkovacích miest, no ani to nestačí. My máme takmer dvojnásobok bytov, ako je tu parkovacích miest. Nie je možné zabezpečiť parkovanie pre každý jeden byt, nakoľko nám to plochy okolo bytových domov neumožňujú. Miest je nedostatok, aj o tie sa musia deliť s vodičmi, ktorí ignorujú značku upozorňujúcu, že parkovisko je určené len pre obyvateľov centra. So žiadosťou o pomoc sa preto obrátili na mestskú políciu. Miestnym obyvateľom môžeme pomôcť tak, že budeme tu chodiť kontrolovať dodržiavanie dopravného značenia, že uložením najmä blokovacieho zariadenia a následne blokov pokutov. Zo Žiliny alebo sociekadeľ prídu, postavia sa tu. Aby uľahčili prácu policajtom, dali si vyrobiť vlastné parkovacie karty. Každý byt dostal pred niekoľkými týždňami takúto kartu s tým, že má si ju založiť za predné sklo auta. Kartičky už máme každý za sklom, tak aby sme mohli parkovať. V prípade toho, že tá kartička nie je vyložená, samozrejme máme oprávnenie lustrovať tieto vozidla. Renault, Popradské ŠPZ. Aj majiteľ tohto vozidla tu nemal čo robiť. Polícia to tentokrát vyriešila dohovorom, no na budúce mu to už neprejde. Mestský policajt na mieste môže uložiť blokovú pokutu do výšky 50 eur. Nájomníkom a návštevníkom bývalého pavilónu služieb sú určené horné parkovacie miesta. Ani oni nemajú na vyhradenom parkovisku čo robiť.